zapálením jurských ohňov sa definitívne dáva bodka za dlhou zimou a privíta sa príchod jary. Pálenie ďura sa uskutočnilo aj v Ilave na Laštiekoch, ale s tým rozdielom, že vatra bola venovaná spomienke na tragicky zosnulého hokejistu Pavla Demitru. Iniciátorom nápadu a samotným organizátorom bol Milan Jakubek, člen folklórneho súboru Strážov v Ilave, zastanca folklórnych tradícií, no v neposlednom rade hokejistov spolužiak zo základnej a strednej školy. Ja som viac menej chcel spraviť tento rok úplne niečo iné. Na to som pozval aj Pala, ja som mu písal, len potom, čo sa stalo, to sa stalo, tak za mesiac ma potom napadla taká iná myšlienka. A aby to malo niečo s Palom spoločné, tak som sa rozhodol to tak prepočítať, aby to malo vlastne 38 poschodí. Milan spoločne s kamarátmi z folklórneho súboru Strážov v roku 2009 na 1. mája postavili 38 metrov dlhý máj. Len ako rekord im ho neuznali, pretože na Kysuciach v obci Horný Kelčov postavili vyšší. Nakoľko Milan ho zakopali 2,5 metra do zeme a tým chýbalo 1,5 metra. Tento rok chcel postaviť 40 metrov dlhý máj, tak aby od zeme mal 38 metrov. No po páde lietadla a veľkej tragédii ho napadla iná myšlienka – postaviť veľkého ďura. Toto drevo mám z Moravy dovezené, tam mi to jedna firma vlastne spravila tak na mieru. Aké som im dal miery, tak mi narezali, je to približne 24 kubíkov na konštrukciu. A keď sme to tak približne rátali, tak môže to byť aj s tou konštrukciou nejakých do 400 kubíkov len samotného dreva. Sú tam odrezky, čečina, korene, odzemky, všetko možné, ale len drevo. Koľko ľudí sa na tom podielalo? Asi nejakých 35, čo sme, aj keď len halúsku zdvihli. Možno aj niekto iný podvihol, ale takých som nerátal, ale tých najhlavnejších sme boli vlastne 3 alebo 4 a potom sa to už množilo. My sme sa tu vždycky zastavili večera, hrali sme na gitarách a opekali, ale sme kontrolovali, že koľko poschodí narastlo a rastlo to ozaj obrovským tempom. Jedného dňa tuto boli také kríky, behom 3 alebo 4 hodín tu tie kríky zmizli, v podstate taký malý les, takže chalani makali jak živí. My keď sme mohli, sme pomohli, ale ozaj, že v malom množstve, my skôr na tento deň sme sa pripravili, že tu budeme užitočnejší. Okrem megavatry nechýbal na Laštiekoch ani celodenný program a viacero zábavných atrakcií. Pre hladošov sa varila kapusnica či guláš. Dnešný program začína o 12:00 hasičskými súťažami na požiarnom útoku. Potom nasleduje pilčická súťaž, medzi ním bude vystupovať folklórny súbor Mladosť z Dubnice. Potom nasleduje, som vymyslel takú dráhu, takú Rambo dráhu, wipeout, alebo jak by som to nazval, pre Duklu Trenčín a Dubnicu nad Váhom. Bude sa jednať o takú veľkú flašku s pamiatkou na Pala. No a potom chcem odozdať tie ceny, alebo vlastne odmeny, trofeje, na pamiatku nejaké veci, s tým, že medzi 7:30 a 8:30 by bolo oficiálne zahájenie alebo odpálenie toho pyrotechnického ďura. Medzi tým tu budú padať nejakí tí parašutisti, dúfam, že sa im všetkým otvoria padáky, lety vrtuľníkom a kopu iných súťaží pre deti a možno aj dospelých. Ja som do tohto podujatia prispel mnou, nejakou technikou, čo tam vidíte, nejakými klobáskami a nejakými borovičkami. Na spomienkovú akciu prišli aj hokejisti Dukly Trenčín a Mestský hokejový klub Dubnica. Pre nich dal Milan zhotoviť pamätné busty. Poprosil som pána Baluchu, aby do Dubnice mi vypálil do javorového dreva taký obraz Pala Demitru s venovaním. Potom som mal jedného kamaráta, Braňo Krutek, tomu som dal na starosti bustu vyrezať z lipového dreva. Budú tu nejaké medaile, sa musím odďačiť aj tým,
vlastnoručne som ich brusil a chcem na pamiatku odozdať tým chalanom všetkým, ktorí mi pomáhali stavať toho ďura. Naozaj klobúk dolu. Akcia to bola vydarená, len asi málo kto vie, čo predchádzalo príprave. Spomienky na posledné 2 týždne Milana dojali až k slzám. Už som tu 2 týždne na tomto kopci, bol som len 2-krát doma. No viackrát, ale viac menej som tu 2-krát som doma spal, teda vlastne ani som nespal, lebo do rána do 3, do 4 som mailoval, ale ráno o 6 som už musel utekať zase na sem. Nechcel som, aby nám to náhodou kto si skúril, alebo niečo sa stalo, tak všetko som robil zo srdca. Takže organizačne bola náročná táto akcia. Hej. Bolo to tak náročné, že ani sme si nevedeli predstaviť, že či sa dá takéto niečo zorganizovať. Minto si nás pozval do folklórnej miestnosti, kde skúša ich súbor a povedal nám, že čo chce. Najprv sme mu povedali, že sa zbláznil, ale potom sme si uvedomili, že je to veľká myšlienka a dobrá vec, pretože ozaj to robil zo srdca a Palo si takúto vec zaslúži od svojho spolužiaka a bratranca. Musíme uznať, že Milanovi sa určite podarilo uctiť si spolužiaka a kamaráta. Na svoj výtvor môže byť hrdý. Ja som s ním chodil len na základnú školu. Od 4. triedy bol v susednej triede. Občas sme mali takú spoločnú telesnú, behávali sme. Potom, keď už sme boli na strednej, tak on tam bol, tuším, že len 2 roky, lebo ho potom draftovali niekde do Kanady alebo tam do tých kempov. No a odtedy len som sledoval televíziu, no ale ono niekedy mi to aj ušlo, ale hovorím, keď je to človek, možno keby sa to stalo niekomu inému, tak tiež ma to trafí, ale bolo by to fakt ľúto ako všetkým ostatným. A stretli sme sa párkrát, ešte mimo to mal svoje problémy, svoje programy, takže ako nebol som s ním v kontakte. Možno jedenkrát sme sa rozprávali od strednej školy. Proste on je na druhej strane sveta a ja som na Slovensku, takže ináč sa to nedalo. No a práve preto by to bolo aj vlastne aj jeho rodiny, deti ľúto. Tak som to spravil. Očakávate tu dneska jeho najbližších? Asi nie. Možno tak, inkognito neviem, ale neviem. Odkiaľ ste prišli? Stupnice. Čo sa vám tu dneska najviac páči? Dneska? Tá atmosféra celková taká. Čo ste teda dneska videli? Čo sme videli? Videli sme drevorúbačov tuto, videli sme tých hasičov chvíľu, kým vietor neprišiel. No a čakáme na ten oheň. Takže ste tu už dlho? O 12. Hej, už vlastne od obeda, jak to začalo. Čo sa ti najviac páčilo? Asi toto tu. Tešíš sa, keď sa to zapáli? No. A keď sa už som nevidel. Len drevorúbačov. Tak. Najviac sa mi páčilo drevorúbači. Na čo sa ešte najviac tešíš? Na zapálenie. Odkiaľ ste prišli? Z Novej Dubnice. Čo sa vám tu najviac páči dnes? No neviem, taká celková atmosféra. Ako to hodnotíte toto podujatie, že to vôbec niekto vymyslel? Príjemne strávený večer. Na čo sa najviac tešíte? Tiež sa tešíme ako tie malé decka na to zapálenie tej vatry. Odkedy ste tu? Asi tak 5 hodín zhruba. Odkedy ste tu? Hodinu dozadu. Čo ste teda zatiaľ videli? Veľa ľudí. Ako hodnotíte tento program? Dobre, Celkovú organizáciu? v pohode zatiaľ. Zatiaľ dobre. Zatiaľ dobre. Ako Ďura hodnotíte? Pekný. Taký ešte nebol. Na čo sa najviac tešíte? Na oheň. Že keď sa to zapáli. Či sa to podarí zapáliť. Ako hodnotíš túto akciu? Predsa len už je večer. Super. Ozaj super, niečo takéto. Sme nečakali, vedeli sme, že ľudia prídu, ale že toľko to ľudí príde, tak to sme nečakali. Keby sme to tak zrekapitulovali trošku. Ťažké prebudzanie, zakopávanie krompáčom multikábla do zeme, stavanie techniky, obrovský stres naháňačky a krásny výsledok. Takúto akciu už určite organizovať nebudeme. To viem teda od Milanovej ženy, pretože ona ho 2 týždne nevidela. 15. apríla ho videla, lebo to mala narodeniny, tak prišiel z bukretov, zatriasol jej ruku a utekal zase do lesa.
Zapaľovanie vatry odštartoval ohňostroj, predtým si však tisíce ľudí ešte vypočulo slovenskú a českú hymnu, po ktorej začalo odpočítavanie. Postupne sa na vatre zapaľovali svetlice, až to napokon vypuklo a megavatra sa rozhorela. O večernú zábavu sa postaralo bolešovské zoskupenie Dríst. Funguje už niekoľko rokov, dá sa povedať niekoľko desiatok rokov a našli sme záľubu v spájaní folklóru slovenského s rockovou muzikou.
Na vlastné oči sme sa presvedčili, že hasiči mali na lúke pod Laštekmi všetko pod kontrolou. Ďakujeme strašne moc. Vidím, že hasiči nie len súťažia, ale aj konajú svoju prácu a robia ju dobre. My u nás v Bolešove hovoríme, že rároha zhoríš a rároha horí. No čo, dáme si nejakú na dobrú noc?